benzín štartovať, šarovať. Drž sa ty, Puško. Ja by som išla aj... Som sa dogehnil, ale... Išla by som. Puško. Filip, ukáž sa. Kiko, ukáž sa. Do Číny. Neviem, pozeraj. Je mafia. No už pridal, Kiko chyca. Kiko chyca, lebo padneš dole. Filip, aj ty sa drž. Je dobre, cigáň, ja mám more, môže sa postať. Zamakaj! Tam je ten čln, pozri Filip, jak gíri. Čo? A teraz ide tu. Ah.
Pozri, teraz zás preskočia cez tú vlnu. Zakývajte im, zakývaj! Pozri, ako to vega. No. Ale fale, fale, vidíš? Up. No. Ježiš, a? No, udalo sa.